Ide o to, že poslankyňa Tabák, táto Taras Bulba, vystúpila v parlamente. Hej. To je, ona má také veľké IQ, ako ja mám číslo, ja mám veľké nohy. Hej. Viete, čo to znamená veľké nohy? Veľké topánky. No a tak len sa na ňu pozrite, ona pod tým rúškom skolabovala, hej, ale ja len chcem, aby to bolo u nás zaznamenané a potom niečo poviem k tejto poslankyni a k tým ďalším 150 debilom, čo tam sedia. Pán predsedajúci, vítajte u nás, pán minister, vážené poslankyne, vážení poslanci. Skúste bližšie k mikrofónu, lebo vás není počuť. A to je tým rúškom. To je tým rúškom. Či môžem si ho dať dole? Asi nie, že? No to by som neodporúčal, pretože by ste mohla dostať 1650 € pokutu. Okay. To je moc veľa. To je moc veľa. Aktívni fajčari si môžu privodiť choroby srdca, mozgovú porážku, impotenciu a mnoho ďalších chorôb. Veľmi zle sa dýcha v tomto rúšku. Prosím? A si ho dala dole. To je hoax. Si ho dala dole a schovala sa za kecpult. Veľmi ťažko sa dýcha. Pani poslankyňa, kľudne sa... Počúvajte ma veľmi dobre. 42 sekúnd bola v tom rúšku, rozprávala, dala si ho dole a schovala sa za kecpult. Dospelá žena. Počúvaj, ty krava. Po deťoch chceš, aby to 6 hodín mali na sebe. 42 sekúnd si vydržala. 42. Rozumiete, čo sú toto za ľudia? Rozumieš, čo sú toto za hovedá? Ale deti celý deň. A ona ako dospelá žena s 5000 príjmom, predpokladám, že má rúško, rozumieš, nejaký Mercedes alebo Gucci, alebo neviem čo, oni si kupujú, hej. A videl som Hugo Boss, ako to tiež nechápem, že niekto také niečo nosí, ale dobre, videl som Minister SK, to je ešte horšie. Ale títo ľudia chcú, aby deti to nosili hodiny a hodiny. A ešte, aby dávali aj pozor a niečo sa naučili. Chápete, čo sú toto za ľudia? A keď to nenosíš, tak si fašista a popierač. A dospelá žena, poslankyňa, 42 sekúnd a išla do kolien. A rúško si dala dole. Chod sa tam posediť tým deťom, aspoň na 1 hodinu slovenčiny. Ty hrdinka. Ospravedlňujem sa za... Neboj sa, na rokovaniach pandemickej komisie ty si musíš rádlo zobrať do sáčku a utekať niekam si ho zjesť do tieňa a tam veselo sa podáva občerstvenie, veselo sa chodí bez rúšok. Veď však čo plebs, nech nosí nápapulníky. A potom sa čudujete, že sú ľudia nespokojní. A sú nespokojní. A bude to narastať. A ďalším hostom, teda už som predstavil pani... Ja len do toho vstupujem, môžem len na vysvetlenie. Na margo toho, čo povedala pani Michalíková. Toto je, prečo tí ľudia tam boli. Rozumiete? Lebo tí deti takýmto spôsobom mučia. A že to mučenie vidíš, keď dospelá žena to nedokáže.